Tak neviem, ako ste prežili dnešný 1. apríl vy, ale v Oravskom Veselom zostali ľudia v šoku. V noci na dnes tam ktosi zo žartu a vraj iba za pol hodiny zamuroval vchod do krčmy. Niektorí sa zľakli, ale našli sme aj takých, ktorých to potešilo. Na 1. apríla v Oravskom Veselom pre niektorých bolo skutočne veselo. Na mnohých však doľahol smútok, nejakí zbojníci im zamurovali jediný vchod do baru a dokonca drzo dali na murovku vývesku so slovami z technických príčin zatvorené. No mnohé najmä nežnejšie polovičky sa potešili. No dobre urobili. A prečo dobre urobili? No aspoň tam nechodia sedieť. No a potom na pár metrov štvorcových sme našli zrejme samých abstinentov. Ste smutní? Nie, prečo by som bol smutný? A ako budete chodiť do krčmy? My nechodíme. Zamurovali vám krčmu? Ja, nech zamurujú všetky. A nechodím do krčmy po hospodách, bo som není hospodár, aby som chodil do hospody. My sme tu na občania Oravského Veselého veľmi uvedomili. Počúvaj ma, tak príďte rýchlo pred bar, lebo máš tu problém riadny. Majiteľ baru v prvom momente, keď to zbadal, nevedel, či sa mu sníva. Som od začiatku možno trocha naštvatý, ale potom som rozmýšľal, ktorý to mohol urobiť, no ale neviem, ktorý to mohol robiť. A s novou murovkou urobil rázny proces. Majiteľ je nakoniec rád, vraj z týchto kvádrov si chce postaviť priečku. A podľa mnohých je to až teraz v poriadku. Kde by sa ľudia zabavili na Slovensku? Len tam. Kde? V krčme. Z Veselého Oravského Veselého pre televíziu Joj Eliška Prečová.